Dobrý deň, vážení diváci. Určite ste zachytili, aspoň tí, ktorí evidujú mediálny ošial okolo Alatra, ako sme hovorili o kódovaní obyvateľstva. Neusmievajte sa teraz, ako keby som vám povedal nejaké sci-fi. Čo myslíte? Ako sa pripravujú reklamy a celé reklamné kampane? Všetci odborníci vedia, že je to v prvom rade manipulácia s vašim podvedomím. Zmysel nie je, aby ste si niečo kupovali vedome. Áno, pokiaľ to potrebujete, ale to by veľa nezarobili. Cieľom je, aby ste reagovali podvedome. Bez toho, aby ste si uvedomovali, či to, čo vám je ponúkané, služba, tovar alebo výber nejakého kandidáta, či to chcete, potrebujete alebo nie. A určite poznáte aj toto, že všetko, čo využíva civilný sektor, bolo najprv použité, alebo ako sa hovorí, vynájdené vo vojenskom odvetví alebo priemysle. Tak prečo si myslíte, že toto je výnimka? Alebo že po vynájdení od toho veľkodušne upustili? Takú ešte nehrali. To znamená, že vojenské metódy manipulácie budú oveľa sofistikovanejšie. Novinári veľmi radi spomínajú hybridné hrozby. A pritom vlastne píšu o sebe a svojich článkoch. Pozrite si len titulky niektorých týchto článkov v médiách. Ide o manipulatívne techniky, ktoré sa veľmi často používajú. Prečo je to tak? Pretože váš mozog na ne reaguje. Závisť je najľahší háčik, na ktorý vás možno chytiť. Najprv vám ukážu, ako žijete zle, a potom nájdu vinníkov, prečo je to tak. Oni sú tí zlí a zodpovední, že vy nemáte to, čo oni, čo vyvoláva závisť a provokuje vás k agresii. A potom vo vás vyvolajú pocit, že ste ďaleko lepší ako oni. A máte právo im všetko vziať. Nezáleží na tom, o aké zriadenie ide. Takto sa manipuluje všade. Všetko je identické s tým, čo sa robilo v období nacizmu. A elitnými jednotkami sú médiá. Určite si pamätáte Jamesa Bonda, Zajtrajšok nikdy nezomiera. A teraz si pozrite, aké články v súčasnosti vychádzajú. A aký podtón nesú. Čo sa vykrikuje na protestoch, na námestiach a aké plagáty s akými heslami a frázami sa tam objavujú. A potom stačí jeden podprahový článok a nejaký človek zareaguje a predstaví si, že je Jánošik. A pritom sa v skutočnosti volá Cintula. Nie je ťažké pochopiť, o čom hovorím. Stačí, aby odborníci spolu s vyšetrovateľmi urobili retrospektívnu diagnózu duševného stavu osobností dvoch osamelých vlkov, ktorí sa pokúsili zabiť premiéra Slovenskej republiky. A veľmi skoro bude jasné, kto ich vycvičil a dal im príkazy. Ľudská pamäť je jedinečná a naše podvedomie je dokonalý záznamník. Zaznamenáva všetko, každé prečítané slovo, každý prezretý materiál, každú myšlienku prinesenú zvonka. A profesionálni odborníci, ktorí pracujú s ľudskou pamäťou, dokážu presne vystopovať celý reťazec. Je to ako počítačový kód a odborníci dokážu tento kód rozpitvať riadok poriadku. Kedy a po ktorej publikácii sa zrodila myšlienka atentátu, po ktorej publikácii sa posilnila a čo poslúžilo ako spúšťací mechanizmus, aby sa program na atentát vykonal. Takto je možné úplne zrekonštruovať obraz toho, ako prebiehalo programovanie mysle, ktoré z obyčajného dôchodcu urobilo diaľkovo ovládaného atentátnika. Nové hrozby a opakovaný pokus o atentát na premiéra sú len priamym dôkazom toho, že program na zakódovanie atentátnika bol spustený práve prostredníctvom informačného pola. Je to ako nahodená sieť. Skôr či neskôr sa do nej chytí človek s určitým typom psychiky, politickej orientácie, náchylný na sugestiu a manipuláciu. A najhoršie je, že táto sieť funguje ďalej. A nedá sa predpovedať, koľko ďalších ľudí sa do nej chytí. Koľko z nich je už naprogramovaných a čaká na svoj signál, aby sa aktivovali. Ďalším dôkazom, že programovanie na diaľku prostredníctvom médií sa uskutočnilo, je fakt, že pokusy o atentát na premiéra neprestali. Najprv dostal obálku s nábojom, čo je priama hrozba. A po ďalšom čase je tu druhý pokus o atentát. A opäť nelogické správanie útočníka, ktorý hovorí svojim slangom osamelého vlka.
Nič okolo seba nevidí, nabitý nenávisťou, akoby pod hypnózou sa snaží prejsť so strelnou zbraňou cez detektor kovov priamo k premiérovi. Neviem ako vy, ale ja poznám pár ľudí, ktorí čítajú určité denníky, hltajú správy v televízii, chodia na organizované protesty na námestiach. A keď sa stretnem s takýmto človekom, tak na určitú tému sa s ním vôbec nedá hovoriť. Je to ako keby človek bíkovi mával pred očami červeným súknom. Valí sa z neho zlosť, agresivita a nenávisť. Preto, ak ma počúvate aj vy, milí moji spoluobčania, áno, nemusíte so mnou súhlasiť, no skúste sa objektívne pozrieť, prečo želáte premiérovi smrť. Prečo nedokážete konštruktívne diskutovať o vládnych krokoch? Prečo o voličoch koalície hovoríte, že sú to dezoláti? To všetko spadá do techník kódovania. Ale pozor, voliči vládnej koalície, netešte sa. Ani vy nie ste uchránení. Podobné manipulácie sa dejú aj na strane voličov koalície. Len tým, že koalícia má podstatne menší priestor v médiách, nie je to také očividné. Na príklade očierňujúcej kampane voči Alatra môžeme konštatovať, že to, čo robí kvázi novinárka Ciroková a jej ďalší spolupracovníci, nie je poctivá a objektívna žurnalistika. Je to metodický a dobre naplánovaný vzorec na vyvolávanie nenávisti, prehlbovanie rozporov v spoločnosti a dokonca programovanie ľudí na páchanie násilia. Samozrejme, oni veľmi dobre vedia, aká rétorika dokáže podnietiť určitých ľudí s labilnou psychikou pod vplyvom špecifických psychologických vstupov k páchaniu útokov. Sú na to dobre vyškolení. Majú na to neobmedzené zdroje, prístup do médií, nástroj, s ktorým môžu legálne operovať pod zástavou slobody prejavu. A samozrejme, majú sponzorov a mocných ochrancov, ktorí im kryjú chrbát. Ale čo je najdôležitejšie, sú vyzbrojení veľmi serióznymi metódami skrytého psychologického ovplyvňovania a programovania správania na vykonávanie konkrétnych akcií. Najprv zverejňujú pseudoodborné materiály nabité skrytými manipuláciami, potom do nich nahádžu osobné údaje svojich obetí. A potom čakajú. Čakajú na ľudí, ktorých naprogramovali na útok. Presne vedia, aké spúšťače použiť, aké slová zvoliť, ako formulovať text, aby čo najviac ovplyvnil psychiku čitateľov. Nie je to náhodné. Nie sú to emócie. Je to chladná kalkulácia. Komentáre pod ich článkami nie sú spontánnymi výbuchmi agresie. Je to priamy výsledok ich manipulácie. Pripomínam, že len za 3 týždne bolo v rôznych masmédiách v Európe uverejnených viac ako 400 publikácií. Obsahovo zhodných na 90-95%. Aj bežnému človeku, ktorý sa sotva pozrel na identické titulky týchto článkov, je jasné, že tento útok v médiách je robený na objednávku. Teraz by som však rád spomenul článok na spravodajskom portáli Seznam, ktorý nedávno uverejnila pani kvázi novinárka Ciroková. Tá istá škandalózna česká novinárka, ktorá je podozrivá z trestnej veci týkajúcej sa potláčania základných ľudských práv a slobôd. V uvedenom článku pani Cirokovej, ktorý je podložený stanoviskom politického experta, je Alatra obvinená z používania nástrojov ruskej propagandy, extrémizmu a radikalizmu. V dôsledku našej údajnej radikálnej a agresívnej rétoriky sa vraj môžu vyskytnúť ľudia, ktorí sa rozhodnú pre radikálnu akciu, tzv. Osamelí vlci, alebo osamelí strelci. A tá istá odborníčka v článku vyjadruje svoje obavy z toho, že ide o bezpečnostnú hrozbu. Ide o klasickú manipulatívnu techniku obviňovania zrkadlom. Obviňujú svoju obeť presne z toho, čo sami robia. Je jasné, že nechcú, aby bola celá ich sieť odhalená, a preto sa snažia nasadiť na nás svojich psov. Snažia sa na nás hodiť svoju vlčiu kožu. Prečo celá skupina novinárov urobila hneď po pokuse o atentát na premiéra taký rozruch v snahe dosiahnuť prekvalifikovanie prípadu z teroristického útoku na úmyselný pokus o atentát? Pretože napriek všetkému utajovaniu sa boja, že skôr či neskôr bude ich plán odhalený a budú sa zodpovedať v plnej miere podľa zákona. Kým ale bude fungovať táto továreň na výrobu riadených atentátnikov,
Kým bude fungovať tento systém mediálneho programovania, budeme svedkami nových atentátov, ako bol atentát na slovenského premiéra Roberta Fica alebo na amerického prezidenta Donalda Trumpa, ako aj nových prípadov streľby na školách a masovej streľby. Mimochodom, len si spočítajte, koľko článkov už pani Ciroková napísala na tému streľby na školách. Prečítajte si ich. Venujte pozornosť údajom a tomu, že takmer všetky obsahujú kritiku úradov a orgánov činných v trestnom konaní a skúste si nájsť rozumné vysvetlenie, ktoré by ospravedlnilo takýto maniacký záujem o túto tému. Zoberte si reakcie a otázky novinárov na tlačových besedách, keď sa im povie, že prebieha vyšetrovanie a nie je možné im poskytnúť ďalšie informácie. Oni potrebujú muníciu do svojich sci-fi románov. Samozrejme, predtým si ju patrične upravia. Im asi nepovedali, že svojvoľná úprava streliva je trestný čin. Tieto nacistické metódy prispôsobené moderným podmienkam sú svojou ničivosťou porovnateľné len so zbraňami hromadného ničenia. Ba dokonca ich do istej miery prekonávajú. Pretože sa používajú tajne. Umožňujú im slobodne si vybrať svoje obete na diaľku. Vlastne oni si obeť ani nevyberajú. Oni len obeť chcú. A kto ňou bude, im je jedno. Rozhoduje čisto počet. Účastníkov MSH Alatra prenasledovali 10 rokov. Počas tohto obdobia sa v médiách objavilo obrovské množstvo diskreditačných materiálov. Na démonizáciu nevinných dobrovoľníkov, ktorí nerobili nič iné, len informovali verejnosť o klimatických zmenách, natáčali rozhovory s odborníkmi z rôznych oblastí a organizovali medzinárodné konferencie, sa minulo viac ako $200 miliónov. Na démonizáciu, pán Harkabus, nie kritiku. V tomto si ešte potrebujete doštudovať rozdiely. Ozaj, na Facebooku ste napísal, že podozrivých Cirokovú a ďalších obhajujete zadarmo a vo svojom voľnom čase. Poviem len jedno. Keď právnik vašeho kalibru začne hovoriť, že niekoho obhajuje zadarmo, niečo tam strašne smrdí. Keď občan Slovenskej republiky má podozrenie, že je spáchaný trestný čin, je jeho povinnosťou to oznámiť. A keď prokuratúra začala vyšetrovanie a v hľadáčiku uviazla reprezentantka v 10 boji dehumanizácie Ciroková, ako na povel vyrazili pretoriánske kohorty kvázi novinárov do útoku. Ostatne české a slovenské médiá, kolegovia a komplici, ktorí teraz Cirokovú kryjú, na jej obranu vyslovili argumenty veľmi podobné Streicherovým. Zdá sa, že chcú vyvolať dojem, že ju predvolali na výsluh len kvôli jej reportážam a podcastom, v ktorých jednoducho vysvetľovala a varovala pred sektami. Samotná Ciroková však aktivity proti sektám všemožne popiera a dokonca sa tvári, že o nich nič nevie. Robí si len svoju prácu a informuje verejnosť o sektách. A to aj napriek tomu, že na portáli Sekty TV je popri sekcii o antikultových hnutiach aj sekcia venovaná výlučne jej údajnému výskumu siekt. Že by skleróza? Pani Ciroková, toto vám určite vráti pamäť. Len jedno meno. Streicher. Ďalej sa pozrite na agresiu voči slovenským prokurátorom, ktorí chceli chrániť ľudí a demokraciu. Keď sa účastník MSH Alatra na Slovensku obrátil na prokuratúru so žiadosťou o ochranu, poskytol všetky potrebné dokumenty a dôkazy a bolo začaté zákonné trestné konanie, čo urobili vystrašení agenti organizácie Racirs? Zorganizovali verejný lynč, aby sa ostatní prokurátori a zástupcovia orgánov činných v trestnom konaní báli postaviť za práva ľudí, aby ľudia mlčali a báli sa. Aktivovali všetky svoje mediálne zdroje, uverejnili 400 článkov a v článkoch verejne zdiskreditovali prokurátorov v očiach verejnosti, obviňovali ich z napojenia na údajne nebezpečnú sektu. A v čom spočíva bezpečnostná hrozba? Je to v tom, že hovoríme pravdu? Koho sa treba báť? Nás? Prečo sa nás boja? Nemáme tlač ani média. Naše kanály na sociálnych sieťach sú blokované a vymazávané. Nikdy sme nepoužívali žiadne metódy kontroly mysle alebo manipulácie na podnecovanie nenávisti a agresie.
My sme k žiadnej nenávisti a agresii nevyzývali a nikdy vyzývať nebudeme. Ľudí nerozdeľujeme a neoznačujeme. Vždy sme boli za mier a hodnotu života. Sme však za to, aby zákony fungovali tak, aby bola zachovaná demokracia. Alatra bola vždy za hodnotu života, ktorá je pre nás prvoradá. Poznáme zraniteľnosť ľudstva a ľudských bytostí. 10 rokov sme varovali ohľadom klímy a k našej lútosti sme mali pravdu. Skúmali sme príčinné súvislosti v oblasti klímy. Áno, analyzovali sme, skúmali sme, študovali sme. Môžeme analyzovať a porovnávať fakty. A viete, v čom to bolo pre nás veľmi užitočné? Zapli sme svoje analytické schopnosti a teraz vidíme, čo sa deje už 30 rokov a ako vznikla celá táto koordinovaná sieť agentov proreligióznej ruskej organizácie RACIRS, ktorej cieľom je rozdeľuj, znič a panuj. A my hovoríme, že musíme byť jednotní, najmä v ťažkom období rýchlych klimatických zmien, aby sme si navzájom pomáhali. Pozrite sa, čo sa stalo vo Valencii. Pretože to je desivé. Aké ničivé boli záplavy. Koľko nevinných ľudí prišlo o život. Ľudia neboli pripravení, štátne orgány a záchranné zložky nevedeli, ako majú konať. A teraz si zoberte a vyčíslite napáchané škody. Kto ich zaplatí? Štát neprodukuje peniaze a zdroje. Sme to my ľudia, kto to zaplatí v konečnom dôsledku. A kvôli tomu je potrebné, aby sa vedci mohli slobodne zapájať do riešenia týchto problémov. Ale je to sloboda? Je to demokracia? Keď vás niekto chce označiť za sektára, vyhodiť z práce a sused vám napluje do tváre len preto, že ste si dovolili ponúknuť iný pohľad na problematiku. A to všetko sa deje len preto, že nejaká novinárka má právo pracovať pre antikultových nacistov z RACIRS a potom plakať, že ju napadli zlé, nebezpečné ovce. Rovnako ako Streicher, ktorý plakal, že ho nespravodlivo odsúdili. To je ako keby ste povedali, že medveď žerie maliny. Ak vás táto téma zaujíma podrobnejšie, môžete sa o nej viac dozvedieť vo videu, ktorého odkaz nájdete v popise pod mojím videom. A na záver by som ešte raz chcel pripomenúť všetkým kvázi novinárom, že zločiny podnecovania genocídy a zločiny proti ľudskosti nemajú premlčaciu dobu. Prajem vám pekný zbytok dňa.